Posluchate Rusin FM, vaše rusinské radio. Hristos voskres. Voistinu voskres. Ešte pár týždňov bude po našich rusinských selách zvučať tot pozdrav, ktorý nám pripomína vece jak 2000 ročnú tradíciu voskresenia Isusa Krista. Ani na koncu veľkodných sviat nezabávame na vás, dorohé sluchači, a prinošame vám ďalšie pokračovania relácií Holos Rusiniv. Minulý týždeň vám bol predstavený netradičný festival autorskoj spievanky Ružová zahradka, ktorý každoročne organizujú Rusiny žijúce v Srbii. Veľké ohlasy na spomínanú reláciu prichádzali práve od nich zo Srbii, ale treba povisti, že i z celého sveta. Dnes prejdeme nazad na Slovensko a predstavíme vám celoslovenský festival rusínskoj ľudovej spivanky Spiv moho rodu, ktorý už 11 rokov prezentuje našu ľudovú písňu po jednotlivých regiónoch, kde žijú Rusíny. Príjemné slúchania relácií vám od mikrofónu žeče redaktor Martin Karaš. Spívala perša laureátka festivalu Spiv moho rodu už nebohá Mária Čokinová a vy, dorohé sluchači, vítajte nazad v relácii Holos Rusiniv. Pravý spomínaný celoslovenský festival rusínskoj ľudovej spivanky Spiv moho rodu je témou dnešnej relácii. Poďme sobi zaspívati naše spivanočke, bo dávno ich už spívali babe i mamočka. Spiv moho rodu zavše prozvučajte, v našich srdcoch taj v duši na vík zostaňte. Toto je perša slova hymne spomínaného festivalu, ktorú pro samotný festival zložil výborný rusínsky spivák, muzikant i učiteľ Mikola Petrašovskej. Perše spivanky na festivali zvučali už v roku 2002 i od toj doby účastníci festivalu so svojím umíňom navštívili mnohé rusínske sela i místa v regiónoch Snin, Medzilaborec, Humennoho, Svidnika, Bardijova, Staroj Ľubovni, Prešova, ale i v ďalších regiónoch. Keďže zbírka nahrávok festivalu Spiv moho rodu je široká a každoročne sa zväčšuje, poslúchajme spivanku laureátiv z Humennoho, rodinného tria Magurovech. Spívajú len pro vás Ejodor Vavsia Listok, Katka, Lenka i Janko Magurove. Ejodor Vavsia Listok, zo stromu našoho, Ejodor Vavsia Listok, zo stromu našoho, a zaletil do oblačka domu susiňoho. Preletím on oblačkom ku samúj posteli, preletím on oblačkom ku samúj posteli, a probudil moju milu spala pri materi. Pozajter dospala, probudím mu milenku, pozajter dospala, bo istočok i zlitočku našu ľubosť spájať.
oblačka vašoho, i pozera dičatko z oblačka vašoho. A tu vidíš to milého, čeká ty samoho. A tu vidíš to milého, čeká ty samoho. Celoslovenský festival Spivomohorodu je rozdelený na detskú i dospelú časť a holovným koncertom predchádzajú výber spivákov po jednotlivých regiónoch dežejúd, tak samo úpravu spivánok, porechtovania partitúr pro ľudovú hudbu i ďalšie potrebné záležitosti. Jak by mal takto záujem priholositiša na tohoročnej okresnej výber spivákov, môže kontaktovať priamo organizátoriu cez mailovú adresu rusinska.obroda@centrum.sk. Opakujú ešte raz rusinska.obroda@centrum.sk. Tohoročné výbery budú realizované nasledovne. Zemplínsky región 12. apríla 2013 v prostorách Vyhorlackého osvitového strediska, Prošarišský región 19. apríla 2013 v prostorách Župnoho domu v Prešovi a pro región Spiša 26. apríla 2013 v prostorách Ľubovňanského osvitového strediska v Starej Ľubovni. Hlavným organizátorom spomínaného festivalu je v súčasnosti najpočetnejšia rusínska organizácia Rusínska obroda na Slovensku, ktorá pro toto príležitosť spolupracuje holovní so selami i místami, kde jednotlivé koncerty prechodiat, so svitovými strediskami, centrami voľného času a tiež i s ďalšíma rusínskymi organizáciami jak Molode Rusine, Združenia inteligencií Rusiniv a ďalšíma. Festival, ktorý je najväčším oslavom rusínskoj ľudovej spivanky, je vytvorený koncepčne tak, že na rozdiel od inčech prinošať kultúru vse do inšoho sela si mista i ide za svojima sluchačami i hledačami prosto do ich regióniv. Vyslúchajme sobi v najbližších minútach spivanku z ľubovňanského regiónu. Spívajú laureáty 4. ročníka festivalu Ivana Sivuľková a Martin Karaš. Hudobná úprava spívank Milan Garbera. Na poľaní chlopci travičku košia, divčata im ísť z panočku noša. Travička zelená, kosená brúšená, budeš ty, Aničko, moja ľubá žena. Zelené pokosy divky rozlívajú, a po prirobote šumne zašpívajú. Špívajú dve selé, kamionské špívanko, što im naučili ňaňkové i mamko. Bože liče, jak je na poljani, pirog brtvanci, molokovo čvani. I šivit rodina, koloni sokorci, šidja debateju, vidja spovočni. Čijaš to poljana, to našo njanja, šumni pokošena, vrtko pohrabana. Kosili jej kopi, zostrima kosami, a hrabali vrabli, što zube ne mali. Kosili jej kopi, zostrima kosami, a hrabali vrabli, što zube ne mali. Festival rusínskoj ľudovoj spivanky Spivomohorodu, o ktorom je reč v dnešnej relácii Holose Rusiniv, má vecej osnovných cíľov, ktoré každoročný napovňať. V peršom riadi je to vyhľadávanie nových rusínskych talentov, či už mladých spivákov, alebo i nepoznaných starších.
Ďalším vyznačným cieľom je vyhľadávania krásnych rusínskych spievanok, ich zapisovania, prezentovania alebo i prenošania z generácií na generáciu. Tu treba poznamenáti, že spievanky jednotlivých spievakov sú zapísané do not i archivované, tak samo každoročný detský i dospelý koncert nahráva slovenský rozhlas, što značí, že z každého koncertu pribudne do jeho archívu vece jak 30 rusínskych ľudových spievanok. Netreba zabytý, že práve cez tot festival bolo objavlených množstvo aktivistov, ktoré do dnešného dňa robia i rozvívajú rusínsky ruch. Podarilo sa nadviazať množstvo pozitívnych kontaktov so starostami rusínskych sel, či primátorami našich okresných míst a celkovo festival oslovuje tisíce poslucháčov i hľadačov najmä na koncertoch, ktoré sa konajú po našich rusínskych selách i místach. V neposledním riadi je festival reprezentatívnom akciom, na ktorej sa účastní množstvo vyznačných hostej nelen zo Slovenska, ale i spoza jeho hranic. Môžeme poznamenať, že na spivoch môho rodu vystupovali aj zástupcové Rusíni z Ukrajiny, Serbii i Chorvátska. Teraz poslúchajme spivanku Vselenej uboči. Spíva ďalšia laureátka festivalu Simona Kačmarová zo Strotina. Koncerty festivalu Spíve moho rodu vychovávajú rusínskych spivakov ku spivu s ľudovým orchestrom, ku vystupovaniu na pódiu, ku správnej hygieni holosu a podobne. Každého účinkujúčoho na záverečných koncertách doprovádza ľudová hudba Sokolej z Humenného, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou festivalu. Ďalším symbolom festivalu je jeho hlavný garant Miroslav Kerekanič, člen výkonného výboru Rusínskeho Broda, tiež umelecký vedúcej folklórneho súboru Chemlon z Humenného.
Jeho robota kolo toho festivalu je veľká a praktické formuje celú štruktúru festivalu, jeho réžiu, dramaturgiu i výber spivankového materiálu. Každoročný je z realizovaných 4 až 5 koncertov na tej najvyššej úrovni tak v detskoj, jak i v dospelej kategórii. Z nich je vybratý jeden, ktorý hodnotí odborná porota a z pravidla poslední zvykne byť označený jak gala koncert, kde sú vyhlásené ocenenia a tiež laureát festivalu. Keďže počet laureátov však každoročný zvyšuje, postupom času bol vytvorený ešte format pod názvom Ruthenika, v ktorom sa prezentujú už len laureáty festivalu a to je zárukou najvyššej kvality interpretácie rusínskej ľudovej spivanky. Poslúchajte teraz laureátku druhého ročníka festivalu Spivomoho rodu, zastupkyňu Bardiovského okresu Marianu Železnú z Chmeľovoj. Yeah.
Jak už sme spomínali, vrcholom spivaka na festivali Spivomohorodu je zisk titulu lavreáta a práve tým titulom sa už dnes môžu hordiť také rusínske spivaci jak Maria Čokinová, Mariana Železná, Katka, Lenka i Janko Magurové, duet Ivana Sivuľková i Martin Karaš, trio Makovica, Vladimíra Keselicová, Jana Konturová i Evgenia Kosťová, duet Jaroslav Čura i Pavol Fecenko, Simona Kačmarová, Natalia Sikoriaková i ďalšie. Pravi zo spomínaných spivákov je vytvorenej i forma de Rutenika, ktorý vyšiel i na samostatnom CD s tým istým názvom. Festival Spivomohorodu môže nemá ešte až tak mnoho rokov, no jeho význam v rámci novodobej rusínskej kultúry je nenahraditeľný. Poslúchajte rodinné trio Magurových. Ja Bogu pri pšenici, našu sidovi komanici, paste sa Bogu do im oči, zapozerali sa mi oči. Zapozerali sa mi oči, tam im často jalo na ubočí, stojalo ono i dumalo, na dolinu malo mňu pozeralo. Pozeralo sa i dumalo, a na milo spominalo, paste sa Bogu až do rána, iču milo ne je sama. Icia na Bogu poskačali, my sme sa dvoje dohajali, a jak nedalo to mi vidí, ja sa zalúbil do divčinu. A jak predalo to mi vidí, ja sa zalúbil do divčinu. Dnešná relácia Holose Rusiniu patrila festivalu rusínskoj ľudovej spivanke Spivomohorodu, ktorého hlavným organizátorom je rusínska obroda na Slovensku. Viriu, že ste sa doznali štosi nové, že spive našich spivákov vám pohľadili dušu a že už dnes sa tešíte na najbližšie koncerty spomínaného festivalu. Vyslovujú presvičenia, že rusínska ľudová spivanka bude medzi ľuďmi zvúčala ešte dlhé roky a že bude odovzdávaná z generácií na generáciu. A čo dodatý nakonec? No predsa druhú slohu hymna festivalu, bo spivanky si ja spívali v žaľu i v radosti. Pri roboti ta i v tancu i v samej ľubosti. Spivomohorodu zavše prozvučajte v našich srdcoch ta i v duši, na vík zostaňte. Ja nešťastný v čužim kraju, ja v sirotách žiju, ja v zeleno bytu maju, rodnaja
Posluchate Rusin FM, vaše rusinské rádio.